Ahoj Tomáš, začala by som asi tak, že ti tu máme nahrať teda nejaký odkaz, ktorý bude určený len pre teba. Vieš, že to pre mňa není úplne ľahké. Chcem len, aby si vedel, že pre mňa ten náš deň a celý ten zážitok bol tu úplne že najkrajším dňom, aký som to zažila. Ak to teraz hovorím ako moc sklesnuto, tak si to nevšime, lebo zase nemám dobrú náladu, nič nové. Ale snažím sa si ju zlepšiť. Tak to ako vždy, ja sa teraz snažím usmievať sa a opa. Ja len chcem, aby si si pamätal, že som tu stále pre teba. Vždy sa ťa budem pýtať, ako sa máš, ako sa cítiš, a vždy ma to bude zaujímať a vždy budem tá, za ktorou môžeš prísť, objať ma a povedať mi, ako sa naozaj cítiš. Môj odkaz pre teba bude znieť v prvom rade poďakovaním, že vďaka tebe je tu zo mňa tento človek a že som vlastne teda objavila to svoje druhé ja. Dúfam, že mi dáš ešte šancu na to, aby sme mali spoločné rande ešte jedno. Pretože by som chcela naozaj vedieť, že aký si, keď si takto, že celý deň s babou. A teším sa teda na dnešnú ceremóniu a budem ti držať palce, aby si sa správne rozhodol. Viem, že už to máš veľmi ťažké rozhodovať sa, koho poslať domov. Videla som to sama, ale ty sám vieš, čo cítiš a aké máš pocity a tie najdôležitejšie a tým by si sa mal riadiť. Ja by som ti chcela zažiť hlavne veľa šťastia k dnešnému večeru, aby si to všetko zvládol, aby si sa správne rozhodol a dúfam, že ešte tu ostanem a ešte spolu niečo zažijeme.